Díky. Na hory. Na hory, dobře, děkuju. Hele, upřímně, já si myslím, že spousta lidí bude mít pocit, že Feri nakonec dopadl ještě hodně mírně vzhledem k tomu, za co byl odsouzen. Protože bavíme se o člověku, který byl pravomocně odsouzen za znásilnění a pokus o něj. To nejsou žádné chyby mládí, žádný trapný výroky na internetu nebo politický přešlapy. To jsou velmi vážné činy, které obětem často zničí psychiku na celý život. A právě proto ve společnosti tolik lidí těžko kouše, když někdo po relativně krátké době odchází ven a začíná mluvit o novém životě a nových prioritách. Jasně, právně mohl splnit podmínky pro podmíněné propuštění, ale morálně bude pro hodně lidí ten trest pořád působit nedostatečně. Mně na tom vadí ještě jedna věc. Kdyby to nebyl známý politik a mediálně známá tvář, mám pocit, že by část veřejnosti i médií reagovala mnohem tvrději. Kolem Feriho se dlouho vytvářela aura mladé hvězdy, politiky, moderního kluka, symbolu nové generace. A pak přišel brutální střet s realitou. A přesně proto je důležité říct jasně, charisma, vzdělání ani popularita nikoho nestaví nad obyčejné lidi. Naopak, člověk s veřejným vlivem by měl nést ještě větší odpovědnost. A upřímně, já se vůbec nedivím obětem nebo části veřejnosti, že z toho rozhodnutí mají hořký pocit. Protože u tak závažných činů lidé očekávají tvrdý a jednoznačný trest. A když někdo odejde ven po části trestu s tím, že dozrál, tak to pro hodně lidí prostě nestačí. Samozřejmě právní stát musí fungovat podle zákona a ne podle emocí. Ale to neznamená, že veřejnost nemá právo říct nahlas, že jí ten výsledek připadá příliš mírný. Takže za mě dobře, že byl odsouzen a že se ukázalo, že ani známé jméno neznamená beztrestnost. Ale zároveň chápu každého, kdo si myslí, že za takové činy měl sedět déle a tvrději. Pre malého myša. Toto je úplne iný príbeh, hoci známy, ale médiami úmyselne zamlčiavaný. Ale ešte trochu k tým dobrým správam a obrazu Slovenska ako takého. Postavím kacírskú otázku, za ktorú ma možno budete viacerí kritizovať. Naozaj sa má celé Slovensko tak zle, ako sa od rána do večera valí na nás z médií a od opozičných krikúňov? Nie všade je to samozrejme dobré. Máme skupiny obyvateľov, ktoré určite nežijú ako v bavlnke. Musíme ale objektívne vidieť aj plné nákupné strediská, vykúpené zájazdy. Musíme vidieť a uznať, že životná úroveň sa zvyšuje. Musíme uznať nízku nezamestnanosť. Každý, kto chce, môže na Slovensku pracovať. Musíme uznať, že Slovensko patrí k najbezpečnejším krajinám na svete. Samozrejme, že pri obrovskom tempe robíme aj chyby. Niekedy majú subjektívnu povahu, ale inokedy sa z akéhokoľvek zlyhania, nemajúceho s činnosťou vlády nič spoločné, robí národná tragédia. Pozrite sa, čo robia s tou novou vojenskou nemocnicou v Prešove. Tak nejaký stavbár dá do piliera menej cementu ako treba, my na to prídeme, verejne na to upozorníme, ale opozícia a média vystrájajú ako zmyslov zbavení. Pre nich je víťazstvom, ak sa nemocnica nepostaví, alebo s meškaním, len nech je zle. Čím horšie, tým lepšie. To v mene politického súboja chcú odňať ľuďom v tomto regióne možnosť využívať služby najmodernejšieho zdravotníckeho zariadenia v čo najkratšom čase. Veď to je už naozaj úplne choré. Dohodol som sa s podpredsedom vlády a ministrom obrany Robom Kaliňákom, že sa v utorok stretneme v Prešove a spoločne sa za tento ambiciózny projekt postavíme. Čo zostalo po vládach Matoviča, Hegera a Odora v rokoch 20 až 23? Viac ako 20 000 mŕtvych vďaka zlému manažmentu pandémie COVID. Najhoršie verejné financie v Európskej únii. Nič pozitívne. Počas našej vlády sme spustili okrem iných obrovských stavebných
a investičných projektov megaprojekt výstavby nových a rekonštrukcie existujúcich zdravotníckych zariadení. Posadnutnosť stratégiou, že opozícia má vláde škodiť, vedie opozičných predstaviteľov k cirkusovým predstaveniam a často aj k neschopnosti predložiť akýkoľvek rozumný protiargument. Doslova som vyvaľoval oči, keď som videl, ako opozičný poslanec Valášek v priamom prenose, nevediac ako reagovať na seriózneho a vždy dobre pripraveného predsedu zahraničného výboru parlamentu Maroša Kerryho od nás zo Smeru, mu ukázal v štúdiu dvere, že nech odíde z relácie. No, títo opozičníci, to sú iní kovaní demokrati. Mali mi ruku dolámať, keď som tohto poslanca Valaška posielal do Bruselu v rokoch 13 až 17 ako veľvyslanca Slovenskej republiky pri NATO. Bože, ako sa plazil po zemi. Ale poznáte to. Pochvál psa, ošpiní ti plot. Vážení priatelia, zajtra je nedeľa a mnohí z vás, hoci má byť nádherne, si určite nenecháte uísť príležitosť odpozerať si maratón politických relácií. Môj názor poznáte. Nedeľné politické relácie považujem za jeden z najvýznamnejších faktorov zvyšujúcich napätie spoločnosti a za popieranie podstaty nedele ako pokojného voľného dňa. Zatiaľ sa mi nedarí presvedčiť ostatných politických lídrov, aby relácie boli večer počas pracovných dní. Minulý víkend Smer Slovenská sociálna demokracia ukázal opäť ochotu, keď sme viacerí úmyselne nevyužili možnosť diskutovať vo víkendových reláciách. Na druhej strane nás treba chápať, že nemôžeme byť jediní, ktorí sa v nedeľu nebudú ukazovať na televíznych obrazovkách a ostatní nám budú nakladať hlava nehlava v našej neprítomnosti. Až takí naivní hlupáčikovia nie sme. V každom prípade dočítal som sa, že hlavnou témou nedeľných politických diskusí má byť akási rekonštrukcia vlády a návrh Slovenskej národnej strany odvolať z vlády podpredsedu vlády a ministra životného prostredia Tomáša Tarabu. Ako obyčajne, médiá urobia všetko preto, aby sa vo verejnom priestore nehovorilo o totálnej neschopnosti a agresivite opozície či neskutočných rozkrádačkách verejných zdrojov rodinami opozičných politikov. Poďme naspäť k témam, ktoré si médiá želajú tak rozoberať. Je výmyslom, že pripravujem nejakú rekonštrukciu vlády. Je výmyslom, že minister financií Laco Kamenický chce teraz odísť do Národnej banky. Ak má minister v budúcnosti takúto ambíciu, tak mu ju želám. Je to vysnívaná práca každého financmajstra, ale nie teraz. Teraz musí minister postaviť rozpočet na rok 2027 a bojovať za jeho schválenie. Ak máme v tejto vláde hovoriť o personálnych otázkach na súvislosti s Národnou bankou Slovenska, musíme si počkať na definitívny trestný rozsudok o súčasnom guvernérovi Národnej banky Petrovi Kažimírovi. Nebudem komentovať podstatu jeho trestného stíhania, je taká istá, čudná, ako proti nám všetkým v rokoch 20 až 23. Ak však súd v odvolacom konaní potvrdí odsudzujúci prvostupňový rozsudok, neviem si predstaviť, že by mohol byť opätovne ustanovený za guvernéra. Ide totiž o ekonomickú trestnú činnosť. To by sme potom definitívne zlegalizovali Lipšica, ktorý sa stal špeciálnym prokurátorom napriek tomu, že podvodom získal bezpečnostnú previerku a zabil človeka na priechode prechodcov. Na túto úroveň odmietam spadnúť. V koalícii musíme hovoriť aj o sudcoch ústavného súdu a o tom, či ešte máme silu a ochotu spojiť úrad pre verejné obstarávanie a protimonopolný úrad do jedného úradu. V pondelok na koaličných rokovaniach bude priestor na stretnutie s predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dankom, aby sme prešli postup v súvislosti s jeho návrhom na odvolanie podpredsedu vlády a ministra životného prostredia Tomáša Tarabu ako nominanta Slovenskej národnej strany z vlády. Nateraz ho predseda Slovenskej národnej strany navrhuje odvolať za predpokladu rekonštrukcie vlády, ktorá sa však nepripravuje. Za každých okolností ako predseda vlády budem hľadiť predovšetkým na zabezpečenie funkčnej vládnej väčšiny a jej pripravenosti schváliť štátny rozpočet na rok 2027. Odvolanie člena vlády čisto zo stranických dôvodov môže viesť k destabilizácii a k strate vládnej väčšiny v parlamente. Už som raz a politicky nie veľmi, ako by som to povedal, úhľadne riešil problém sporov v poslaneckých kluboch Hlasu a Slovenskej národnej strany za cieľom zabezpečiť funkčnosť vládnej koalície. V tejto súvislosti musím opätovne poďakovať poslaneckému klubu Smeru
slovenská sociálna demokracia, za stabilitu, za podporu vlády a najmä za to, že nevytvára personálne krízové situácie ohrozujúce vládnu koalíciu. Mojím druhým limitom je, že Tomáš Taraba je významným členom vlády, je podpredsedom a s kvalitnými pracovnými výsledkami. Mimoriadne ho teraz potrebujem okrem iného na znovu obnovenie produkcie hliníka v Žiari nad Hronom, na ktorom pracujeme už niekoľko mesiacov. A Ministerstvo životného prostredia tu zohráva rozhodujúcu úlohu. Po koaličnej rade k schôdzi Národnej rady, stretnutí s predsedom Slovenskej národnej strany a ministrom životného prostredia som pozývateľom stretnutia troch najvyšších ústavných činiteľov na úrade vlády. V utorok po vystúpení na SOPK odchádzam na už spomínanú návštevu rozostávanej nemocnice v Prešove a v stredu na stretnutie s vysokoškolákmi na výjazdové rokovanie v Košickom kraji, ktoré završím otvorením zrekonštruovaného cintorína vojakov Červenej armády v Michalovciach. Peknú a pokojnú nedeľu a úspešný pracovný týždeň vám želám, vážení priatelia.